Čaute, tu je Zemiak07 z kanálu Zemiak07 a ja vás vítam pri prvom dieli zo série Code and Crimes a nie som tu sám, som tu spoločne s kamošom, takže čau. Čau. A dneska tu hráme Code and Crimes, čo som už asi spomínal. Počkaj, reaguje mi to tu dosť, pretože je tu dosť veľa hráčov, asi vidím. No. Tretíkrát to už natáčame, ideme. Takže počkaj, na ktorú ideme mapku? Počkaj. Dáme si Atomic. Dobre. A Bčko. Bčko. Dobre, som na Bčku. Dobre, a proste natáčame to po tretíkrát, lebo po prvýkrát mi to dosť lagovalo. Po druhýkrát som mal málo miesta na disku. Som malá, no ja viem. A proste, že... Čo je to ten Code and Crimes? No proste Code, neviem čo je. A Crimes sú títo kriminálnici, takže... O, to sú Apple, Paťo! Čo? Poď sem, to sú Apple, poď sem. Jasne. Tu vidíš ma? No. Poď sa z druhej strany na tie počítači. No proste je to Counter Strike v Minecrafte, vidíš to? Apple! Poď drviť. A bohužiaľ musím mať tento skin, ale je pekný. Creeper so zbraňami. Tu nám je dog. A na tomto je sklo. Na tomto je sklo. Hey, noob, my chceme Apple. A jeho kanál budete mať v popisku. Potom tu máte takéto aj zbranie. Ja si kúpim iglo. Nie, ja mám bombu, tak ja si musím kúpiť iglo. Nie, ja si musím kúpiť plnko najprv. Ty máš bombu? Tak si kúpim aspoň The Story. Ukážem vám, čo robí The Story. The Story robí toto. Leží to? Kde to je? Kde to leží? Kde to leží? Oh, tu je goldenka. Golden! Čo? Ja mám golden. Golden. Ja si myslím, že to je golden. Dobre, takže my sme tým B, takže ideme do Ačka naplantovať bombu. Ješ plant robiť? To sú naše čak. Stále mi to seká iba na tejto mapke. Pekný headshot. Jaj, to sú moji. Nie, to nie sú moji. Nechápem, ale stále iba mi to seká iba na tejto mapke. Joe Diet, no. Ale som aspoň dvoch sundal, pekne. Nevadí, že mi to seká. Stáva sa. A to mi to neseká. No proste... Keď sme natáčali predtým, to ste mali vedieť proste. Ja som tam išiel s M4 a mňa niekto strelal zozadu. Ja som len tak dopredu, do prázdna, že kto je predo mnou. A potom ma zozadu skempil. Jaj, to ste mali vidieť proste. Kto vyhráva? My vyhrávame. Teraz ste mohli počuť, že hrám SFG. Áno. Dobre, to je spôsob. Yes, 90-ka som. Oh. To trebalo. Máte to rozdelené na týmy, máte tu tým A a tým B, my sme B, tým my sme A, to B. Ja som zabudol, že mám si toto dať. No, to je jedno. Počkaj. Ja som šetriť. Ja si počkám. Hrám Kluky Clicker. Potom je tam aj Smoke Bomb, ktorú vám môžem ukázať. Nie, tak nemôžem, takže... Nie, má zase ten dok. Ekologický režim nahodil. Ekorežim beach. Fuck you, ja to idem obísť. Sakra, vidíte? Zažerte si to tam. Kde som to hodil? Vidíte? Toto je God a toto je The Story. The Story robí toto. Dobre, proste. A tam je ten smoke. Takto sa plantujú bomby. Prídete ku tomu? Zjete to? Nie. Zjete to? Taká je bomba je naplantovaná. Mám scar, pekne. Pozri sa, čo mám, ne? Skar máš, viem. Scar, nie kar, ale scar. Oh, raz mi to vyhrali. Nie.
Nie, ja si nejdem na tie peniaze. Ja nie, tak ja si kúpim tú snajperu. A brunko. Pozri sa na mňa. A si ešte môžem Kde kúpiť si? igla, ja si nemôžeš kúpiť igla. Pozri sa, čo mám, Cipana, kámo. ešte si môžem kúpiť The Story. Cipana, tomuto sa detičky hovorí tuning. A čupte na tú snajperu. Tako sa to nabíja. To je proste tuning, jak má byť. Ste počuli ho? Tuning, jak má bejt. Tam je smoke. Teraz by som bol pekný za snajperu, kebyže to je zlý. Nebol by som úplne šťastný, keby ma s týmto zabili s cárom. No tam flashback. To si ako zohnal? Čo? Skara. Sakra. Tu na je cár. Poď sem. Kde si? Za mnou. No. Že ja si zobraný, no. Idem skempiť. Ja skočil, som to preskočil. Vidíte, mám tu obrovské PS. Nechceš náhodou tú dobrú zbran, tú snajperku? Nie, nedá sa mi skákať. No tak asi nie, dobre, už nič. No. Ne, tak to hovorím štvorku. Tak to urob kratší diel, aby ti to zase nekrachlo. Kratšie diel, tak dobre, dáme iba jednu hru. Vidíte, teraz mi to neseká napríklad. Čo v tomto aute? Nič tam není. Nič tam není. Toto robí, ne, nič tak. Toto robím, keď mám radosť. To nebude to. Bomba. Už aj skončilo? No to si robí srandu. Ne, nemám na nič. Kde na čo mám na runko? Čo ani na to. Nemám na nič. Kde si? Ty si červený? Kde ty si? O, nie. Počkaj ma. Dobre. Sú neviditeľné bloky. Môžete aj takto ničiť bloky. Ale neviem, prečo mi to tu seká, pretože na jednej mapke mi to išlo náhodou úplne v pohode. Potom natočíme inú mapku, tú druhú. Neklam. Možno. Ale to mi seká len pretože natáčam. Vidíte? Keď skočím, tak mi to úplne zalaguje. No, to je. To ešte natáčam Dragon. Počkaj, teraz sme kde? Sme v Ačku teraz. A čo robíme v Ačku? No. Okna, vieš. Jedené okna. Nemáme radi okna. Game over, jej! No. Ale to je krátke. Tak teraz si dáme tú druhú mapku. Aha, teraz mi to Ja sa náhodou- pôjdem napiť. Hej, tak, zatiaľ sa iba prihlás na tú mapku druhú. A nie, ja sa, ty. To vlastne, keď sa prihlasím ja, tak ťa prihlásia aj teba, lebo sme party, nie? Nie. Nie. Ja musím. Tak poď. Na tú druhú, na tú vedľa, to Sandstorm. Poď. Ok, pôjdem sa len napiť. Zatiaľ to stopni. A čo? Čo? Čo sa má stopnúť? No video, lebo sa chcem napiť. Na čo? Ako jen to neviem. No. Dobre, tak počkaj. Tak zatiaľ iba prihľad, ja ťa budem strážiť na začiatku, poď. Počkaj, naťukam na... Tomto počkaj.
Do prdele. No dobre, Si pána už ide. že. Takže, koľko mám zabiť? 1. Koľko máme čotov? 7. Ešte aj idem prihlásiť. Teraz by to napríklad neseká. No, tak som to zaklikol, celkom veľký dosť. Už si tam na tej druhej, no vidím. A teraz sa daj do Bčka. Do Bčka. Dobre, tak ja sa idem zatiaľ napiť, počkaj. Podľa skúseností z minulého dielu, ktorý som nezverejnil, pretože mi došlo mi na disku, alebo mi sa mi to niečo dotentovalo. Stáva sa, no stáva sa. A toto je ináč Scar. Nôž. Alebo to je Scar? Nie, toto je Scar. Awimawa, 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 awimawa. To je celkom dobré, tá stoličky, tieto. Ide to na bokoch, tie samariny. Tak to spravili. Toto si spravíme v Dinocrafte! Ja som genius. Spravíme v Dinocrafte. Musíme. To sa inak nedá. Awimawa. What the fuck? Sorry. Sa nudím, takže o čom môžem rozprávať? Nech sa diváci neunudia k smrti. O čom by som tak mohol rozprávať, aby ste sa neunudili k smrti? Nič ma nenapadá. Ja mám nápad. Vraveť vtipy. Dobre, musím si spomenúť na vtipy. No tak už nemusím. Nejaké dlhé čakanie. Zachránil som ma pred vyprávaním vtipom. Chcem to rozprávať vtip. Zase o mne. Som si spieval. Dobre ma počuješ, nie? No. A ujdeme. BAM! Jo, to byl copyright. Dobre, to bylo jiné, čo si môžeme kúpiť. Tam je tá goldka. Ja ju mám! Si to mal vidieť. Všetci traja sa tam hodili po tú goldku. Čo to je? A ja medzi nimi. No. Taká to bola inak, ja to volám gold. Nebojte sa, to je preto, lebo som zničil grafiku a vidím. Vidíte? Aha, to nám mi to už absolútne neseká na tejto mapke. No tak, teraz som to... Jasné, zase som to zaklikol. No. Zase samička, more. Bam. Bam. Toto je. Si s nami. Ľudka. Nabíjame. Dobre, som na Bčku. Na Ačku sa mi zdá. Moredík. Kto to je? Ne, kto to bol? Jej, ale vyhrali sme to. Ne,
nemôžem si kúpiť. Môžem si kúpiť maximálne MPD. Ty si debil, čo robíš zase? Dávaj v mojich videách. Ja môžem. Tak lebo ľavne tu má bombu, takže... Šiťák si. Ne, ja som Dilino. O, ale toto má makačko. To má zo snajpriu. Táto. Ja som Dilino. To má vidieť proste, že no... No ešte jedno kolo si musím postavať. Proste, idem si, vieš, zrazu vidím ako je no okienke, tak tam hodím, no, ten smoke grenade, no a no, sa to, ako nás to odrazí a do mňa. Oh shit. Yes, bitch. Ale vidíte, mi to napríklad je dobre, dokým neskočím. Aha, už som ho pochopil, takže neskákať. Zase ty to? Vaja? Čo? Mám bombu. Aha, už natáčame moc dlho a tu zabudli dať bloky. Zase headshot mi dali. Už to je posledné kolo, pretože už mi natáčame veľmi dlho. O za chvíľu ti tam hlási. Ja to mi nenahlási, ja som teda nechcem iba zabaviť, no. Samozrejme tie, ktoré som už zverejnil, to sa nemusíte báť. A teraz sa ideme tuningovať. Dobre, helmet. Sme mohli Eagle. Desert Eagle. Alias púštny ten. Dobre, máme 10. Alias ment. Dement. To nie je dement, to je ment. Musím sa naučiť dávať headshoty. Šiťaci. Hej, musím sa naučiť dávať headshot. Ne. Oni ma obklúčili. Obklúčili, to není fér. To sa pôjde nahlásiť. On ma zabil a zakýval hlavou v Minecrafte. Takže vyskúšame, čo robiť toto. Toto, čo je táto za vecička? Jej, ona to pípa. A teraz vyskúšame, čo robí toto. Nie, to je to druhé, to neviem, ako sa používa. Čo robí toto? Jo, aha, to je toto. Už viem. Sparta! Tak to urobíme troška iným spôsobom. This is Sparta! Ten si dáva headshot. OK. A tu na to bohužiaľ musíme ukončiť, lebo už natáčam fakt dlho. Neviem, či natáčam dlho. Tak dobre, akurát sa to aj skončilo. Dobre, takže ak sa vám toto videjko páčilo, dajte like. Ak sa vám toto video nepáčilo, dajte like. Samozrejme k tomu pridajte odber. Videjko zdieľajte a zatiaľ... Čaute. Čaute.